Lukáš, vadí sme boli na trailoch, čo keby sme išli na nejakú túru? No nie, je to zlý nápad Vlasto, môžem pozrieť niečo, niečo ľahšie, aby sme to zvládli. Tak je tu nový deň a keďže sme sa rozhodli ísť na turistiku, tak pôjdeme pozrieť na hraničný priechod Gater. Tam je to veľmi pekné, ako môžete sami vidieť na obrázkoch. Dobre, ono. Klasická. Pomaličky stúpame, ešte máme nejakú hodinku k hraničnému priechodu medzi Nemeckom a Rakúskom, ktorý sa volá Gater.